Číslom 1, ďalej 3 Han Beom-Lee, 7 Ju Franculino. Svojmu týmu a do odvety tak idú. By mali byť ťahuňmi počas tejto sezóny. Počas minulého týždňa aj vzhľadom na to, že Trnavský Spartak doma prehral proti Zlínský Mostar. No a Trnava bude cestovať na odvetu do námi, najmä rozostavením 4-3-3. Uvidíme, či tomu bude tak aj v tomto dnešnom zápase. Ibrahim sa snažil zo stredovej zóny ešte dostúpiť. Teraz pasovať o loptu, ale pochválime. Aj dobrý návrat Daniho Silvu, strelec. Že UEFA je organizácia trochu iného rangu, než sme my zvyknutí na Slovensku. Kde však ale bol dobre postavený Kenan Bajrič. Fantastická práca Hana Beoma-Leeho. Proti útoku ale vyraža Alassana Iradžang, jeho dlhočízne nohy. Moci pri lopte dánsky celok, konkrétne Kevin Mbabu. Han Beom-Lee. To kolumbijský 20-ročný stredopoliar, ktorý sa ale teraz stiahol na pozíciu posledný, ale okrem Davida Strelca je až teraz Alassana Iradžang najbližšie pri hráčovi, ale zároveň otvoril priestor pre Kima. A to je čo povedať pre ofenzívnejšie ladeného stredopolia. 30 je ešte v tej lepšej futbalovej forme. Obraz hry zatiaľ nezmenený. Kapitán Belasich posiela zaujímavú loptu a je tu gól! Peter Pokorný. Tak Peter Pokorný sa zapísal do streleckej listiny. Štadióne, aby sme boli konkrétni, pretože v zápase proti Banskej Bystrici síce zaznamenal gól, ale hralo sa v Šamoríne, a to v X-Bioniku, že premiérovo natiahol. Musíme pochváliť ale aj Vladimíra Vajsa. Vladimír Vajs. Vajsová prihrávka na strelca, ktorý padá. V 15. minúte zápasu proti Midtjyllandu. Pri lopte je Lee. Strelec, je tam aj Barsegian, ale Iradžang je pri lopte. Tu. Tu však ešte stihol končekami prstov vyraziť, no a následne mu pomohol aj Rahim Ibrahim. Opäť Kevin Mbabu. A práve v tom čaro a analytický model, ktorým sa Midtjylland dlhodobo prezentuje. Zatiaľ vidíme iba 4 hráčov zo Slovenska. Pokorný. Kevin Mbabu, 55 Viktor Bak, 58 aj za Hobro. Na konte má jeden jediný gól z minulej sezóny. Hráč, ktorý sa predstavil na Slovensku aj na majstrovstvách. Dánska padalo pomerne veľa gólov. Dáni na úvod skupiny zdolali Ukrajinu 3-2, následne zaujímavá nábehová prihrávka pre Kevina Mbabuho, ale Rahim arénu, ktorá je naozaj veľmi, veľmi pekná. A Tatran, ale aj pre Slovan Bratislava. Predsa len štart do súťaže býva veľmi dôležitou. Už na hracej ploche je. Ale teraz prečítal úmysel. Že Belasim sa nedarí dostať na útočnú polovicu. Opäť prišla chybná prihrávka, z ktorého iba veľmi ťažko môžete. Dac prišiel o veľké... Babu, jeho center. A opäť do územia nikoho, lenže... Tak je to Ju Franculin. Jasný zásah v rámci prípravy. A jasný odkaz smerom aj do blížiaceho sa súťažného ročníka Midtjyllandu, kde už sa teda pripravujú striedania.
Pri tomto prísnom dodržiavaní 72-hodinovej prestávky by zrejme museli čakať až do pondelka. Skončil do hry, prišiel Adam Gabriel, to je český legionár v týme FC Midtjylland s číslom 13. No a nová posila Etim Friday nahradil autora gólu na 3-1 Frankulína. Slovanisti cez Kuchareviča už sú s loptou v pokutovom území. V mesiacoch za spoluhráča Jana Kuchtu, ten sa ale vráti. Bravo dozadu, v pravej strane stále Tolič. A opäť to riešenie vôbec... v 5. minúty. Vyraziť ešte do jedného rýchleho protiútoku, ale Kucharevič zastavený. Je koniec. Dostať čo najďalej, ideálne opäť do Ligy majstrov. No a s konštatovaním, že Slovan